Dlhoročná spolupráca Rotary klubu Poprad s územným spolkom Slovenského Červeného kríža v Poprade vyústila do ďalšieho hodnotného daru pre tých, ktorí to zvlášť v tejto dobe potrebujú. Ide o 3 koncentrátory kyslíka v hodnote 4000 eur. S územným spolkom Slovenského Červeného kríža v Poprade spolupracuje Rotary klub Poprad už mnoho rokov a za ten čas rotariáni podporili Dom Červeného kríža v Spišskej Sobote, poskytovali polohovateľné postele či dekubitné madrace. V posledných rokoch však vznikla požiadavka na koncentrátory kyslíka. Pre nás je vždy veľkou radosťou, keď môžeme poskytnúť dar organizácii alebo aj jednotlivcovi, kde vieme, že tá pomoc bude účinná. To znamená, že pomôže buď podpore zdravia, alebo podpore starostlivosti o starých ľudí. No a to je práve prípad Domu ošetrovateľskej starostlivosti Slovenského Červeného kríža v Spišskej Sobote. Práve v období, ktoré je náročné na zvládnutie pandémie, sa podarilo zabezpečiť 3 užitočné prístroje v celkovej hodnote 4000 eur. A bolo to správne načasovanie. Finančné prostriedky pochádzajú z 2 zdrojov. Jednak prispieva naša nadácia Rotary International, tá je známa po celom svete. A rovnako prispieva náš klub prostredníctvom prostriedku, ktoré poskytnú členovia, alebo napríklad prostredníctvom 2% z daní, ktoré poskytuje obyvateľstvo, ale aj členov. Rotary klubu. Takýto hodnotný dar v územnom spolku Slovenského Červeného kríža privítali s radosťou. Ja som veľmi rada, že sme opäť mohli prehlbiť našu spoluprácu s Rotary klubom. Dovolím si povedať, že dlhoročnú spoluprácu a že sme mohli zakúpiť za finančné prostriedky darované od nich tieto 3 koncentrátory pre našich klientov, pre klientov nášho zariadenia opatrovateľskej služby, pre klientov zvonku, ktorí si to môžu zapožičať, pokiaľ to budú potrebovať a samozrejme aj využiť to na takú post-covidovú terapiu, ktorá bude potrebná pre ľudí, ktorí prekonali covid. Tieto koncentrátory sa dlho v sklade určite neohrejú. Okamžite začali pomáhať a z krabíc putujú hneď ku klientom Červeného kríža. Už jeden koncentrátor sme zapožičali a tešíme sa, že môžeme zapožičať aj tieto 2 po odovzdaní. Spolupráca rotariánov s Červeným krížom padla na úrodnú pôdu a obe strany veria, že takto spoločne budú užitoční pre spoločnosť aj naďalej.